by sa slová kliatby. Ten, kto si neoprávnene nasadí korunu, do roka umrie neprirodzenou smrťou. Gabčík vstupuje do cesty. Samopalne vystrelil, zasekol sa. Kubiš vyberá bombu a hádže ju smerom k vozu. Kubiš berie bicykel a uniká. Gabčík taktiež. Spákam atentát na zastupujúcího jožského protektora a generála policie SSS Slovenu Führera Reinharda Heinricha.